Pán s vámi. Slova svatého evangelia podle Marka. Sláva tobě, Pane. Jeden z učitelů zákona přistoupil k Ježíšovi a zeptal se ho, které přikázání je první ze všech. Ježíš odpověděl, první je toto, slyš Izraeli, Hospodin náš Bůh je jediný Pán, proto miluj Pána svého Boha celým svým srdcem, celou svou duší, celou svou myslí a celou svou silou. Druhé je toto, miluj svého bližního jako sám sebe. Žádné jiné přikázání není větší než tato. Učitel zákona mu na to řekl, správně, mistře, podle pravdy si řekl, že on je jediný a není jiného kromě něho a milovat ho celým srdcem, celým rozumem a celou silou a milovat bližního jako sám sebe je víc než všechny oběti a dary. Když Ježíš viděl, že učitel zákona odpověděl rozumně, řekl mu, nejsi daleko od Božího království. A nikdo už se neodvážil dát mu nějakou otázku. Slyšeli jsme slovo Boží. Chvála tobě, Kriste. Budem hovoriť slovensky, neviem, či ma budete rozumieť. Áno, súhlasne všetci prikyvujú. Tak, milí spolubratia, drahí bratia a sestry, pokračujeme v téme modlitby, ktorá je tak široká a tak veľmi dôležitá pre každého jedného z nás. A možno aj to dnešné kázanie, ako to Pavel Diakon nazval, keď ešte predo mšou sa pýtal, že o čom budem kázať. Nie je to takým podelením, pretože na ceste do Božieho kráľovstva putujeme všetci. Každý v tom povolaní, ktoré nám vybral Boh, dáva Boh, s ktorým sme súhlasili. A tak ste hovorili o tom, alebo ste počuli, že čo je modlitba, čo znamená modlitba v Starom zákone a takisto, akým spôsobom, ako sa modlí Ježiš. A dnes by sme sa chceli dotknúť práve tohto rozmeru, akým spôsobom nás Ježiš učí tejto modlitbe. Čo znamená, že Ježiš učí nás modliť sa? Svätý Alfons, náš zakladateľ, napísal viacero kníh a na otázku, že ktorú z tých kníh by považoval za najdôležitejšiu, tak hovorí, že práve o tejto modlitbe, pretože modlitba ako prostriedok spásy je tým najpodstatnejším a dôležitým rozmerom v živote človeka. Aby vedel, že kam putuje človek a zároveň, aby mohol získavať milosti a dary, tak veľmi potrebné pre ten život spásy. V Lukášovom evanjeliu v 11. kapitole, keď sa Ježiš na ktorom si mieste modlil, prišiel k nemu jeden z učeníkov a povedal mu, Pane, nauč nás modliť sa, ako Ján naučil svojich učeníkov. Pane, nauč nás modliť sa, znie základná výzva toho nášho kresťanského života. Ako sa vlastne máme modliť? Akým spôsobom? Veď to nie sú naše svaly, to nie je náš jazyk, nie to, čo my hovoríme, je podstatné, ale aby sme mohli hovoriť o modlitbe a o tej Ježišovej modlitbe, je to Duch Svätý, ktorý on nám vnúka a dáva, ako sa máme modliť. Veď nik z nás sám nevie, že za čo sa vlastne máme modliť a akým spôsobom. A keď táto prosba učeníkov alebo tohto učeníka zaznieva, je to práve Boh, ktorý ako prvý oslovuje a vstupuje do života učeníkov, ale aj do života každého z nás. Je to postoj a vyjadrenie túžby a ochoty, že chceme niečo viac. Aj dnes sme sa tu zhromaždili práve preto,
že nie sme spokojní, nie som spokojný s tým, čo mám a že potrebujem znova a znova sa priblížiť k Bohu. Potrebujem opäť znova vstúpiť do toho Božieho priestoru a potrebujem sa modliť. A to Boží duch nám vnúka, on nás sem pozval, on mňa sem pozýva a pozýva každého z nás a vnúka nám myšlienku, že chcem sa modliť, chcem byť s Tebou, Bože. Takže tým prvým momentom je to Boh, ktorý nás oslovuje a vzbudzuje v nás túžbu po modlitbe. Je to Boh, ktorý oslovuje učeníkov a oslovuje aj nás v túžbe spočinúť s Bohom, v túžbe spočinúť v jednote s ním. Ten môj, alebo to naše oslovenie, ten náš ľudský život nás naplňa je naplňaný práve skrze prítomnosť Ježiša, skrze modlitbu. A čo prežíval Ježiš a k čomu nás učí, keď je to učeník alebo učeníci, ktorí sa chcú od neho učiť a oni túžia a vidia, že Ježiš im prináša úplne nový rozmer, tak preto prichádzajú za ním a preto vzniká tá túžba, nauč nás modliť sa. A Ježiš vyslovuje slova Otče náš, Otče môj a tvoj, Otče náš, Otec nás všetkých. A to, čo prežíva Ježiš v modlitbe, my nahliadame práve na Neho, že Ježiš nás učí, čo znamená byť synom najvyššieho Boha. Je to Ježiš, ktorý je synom nebeského Otca a ktorý sa k tomu priznáva a stále sa dovoláva. Všetky miesta evanielií, ktoré citujú evanielisti, sú popredkávané práve k tomu priznaním sa, že Ježiš je Božím synom, je synom nebeského Otca. A on sa k tomu synovstvu vždy priznáva. Byť synom znamená milovať Otca. Ježiš prežíva naplno a hlboko vzťah s Otcom. Prežíva ho v samote, vždy na pustom mieste, na tichom mieste. A takto Otče náš znamená, že on sa identifikuje, kým je, že je Bohom a je zároveň človekom. To potrebujeme zažívať každý jeden z nás, že potrebujeme zažívať tú takú svoju prvotnú základnú identitu, to svoje synovstvo a svoje dcérstvo. Že ja patrím Bohu, či som syn alebo dcéra nebeského Otca. A keď vyslovujeme slovo Otec, uvedomujeme si to, kým sme, kým je človek na tejto zemi, kým som ja, kto som, čo je mojím privilégiom, čo je mojou identitou, že sme synmi a dcérami nebeského Otca a to je hodné uvažovania a rozjímania práve v tejto pôstnej dobe. Ja patrím, Bože, Tebe, Ty si ma stvoril, Ty ma naplňaš a ja môžem s Tebou kráčať v živote viery. Učí nás, kým máme byť a aký je náš cieľ. Keď učiteľ zákona v tom dnešnom evanjeliu hovorí a pýta sa, že aké prikázanie je najdôležitejšie, Ježiš odpovedá, počúvaj Izrael. To prvé slovo z prikázaní zaznieva, počuj hlas Boha, počúvaj Šema Izrael, ja som Pán tvoj Boh, ktorý ťa zrodil, ktorý ťa vyvolil, ktorý ťa priviedol na tento svet a my odpovedáme na tú jeho základnú výzvu. Svätý pápež František hovorí v tej svojej knihe Otče náš, tak veľmi silná a povzbudivá kniha. Otec je silné slovo a on dáva život. Dal ho tebe aj mne. Sprevádza ťa na ceste životom. On vie, čo je dobre a čo nie je. Ak nezačneme modlitbu slovom Otec, ak toto slovo vypovieme
ústami, ale nie srdcom, nemôžeme sa modliť kresťansky. Nemôžeme sa modliť a byť kresťania, keď to zaznieva iba ako si tak prázdno. Ježiš nás pozýva k tomu, aby sme v tej odpovedi predovšetkým odpovedali svojim vnútrom, srdcom. Som tu, Pane Ježišu, som tu, Otče môj a Otče náš. Ježiš nás učí, že je náš Otec a nie iba môj, ale aj tvoj a Otec všetkých ľudí. Otec každého človeka, pretože on nás stvoril. Ježiš nás učí oslavovať Otca, ktorý dáva život svojim deťom, a tak všetci sa môžeme nazývať bratia a sestry, pretože sme všetci jedno v Kristovi. Ježiš nás učí istote, blízkosti a dôvere. Práve pri Bohu môže spočínať naša duša, môže sa rozplývať a naplňať tým Božím pokojom a to dáva taký priestor, že môžeme si byť istí, že toto je to správne. Že každý z nás potrebuje mať také ukotvenie, istotu, miesto zakorenenia, kde patrí. A nie každý v živote mohol mať a dostať správnu výchovu svojich rodičov. Možno niekomu v tej výchove absentoval otec alebo mama, alebo nejakým spôsobom bol o to ochudobnený, ale každý z nás môže zažívať tú intimitu s nebeským Otcom v modlitbe, že ja patrím k Tebe a som Tvojim synom. Je to istota, že niekde patrím a že nie som sám. A že patrím do cirkvi, že sme jednou cirkvou tu na všetci, ktorí sme sa zišli, aby sme slávili Eucharistiu a že môžeme takto putovať spolu ako bratia a sestry. Nie sme siroty, nie som sirotou, nie som jedináčkom a Otcovi môžem tykať. Je to niekto, kto sa stáva pre mňa veľmi blízkym, že Otec môj, Otec náš, nás všetkých, ale aj môj. Je to rozmer toho syna, synovstva, keď marnotratný syn sa vracia domov a otec ho víta s otvorenou náručou a všetko, čo patrí mne, patrí aj tebe. Otec dáva svojmu synovi všetko. Otec dáva nám všetko, až na vrch. Len veľakrát my nie sme schopní to prijímať a prijať, lebo sme obmedzení. Veľakrát do toho zadávajú sa alebo vstupujú mnohé veci života, komplikácie, naše hriechy, naše zranenia a bolesti života. Ale je to Boh, je to Otec, ktorý nás prijíma s otvorenou náručou. Ježiš nás učí jednote. Evanjelista Ján nás pozýva a hovorí, že ja a Otec sme jedno. Kto vidí Otca, kto vidí mňa, vidí Otca. Tento svet hovorí, ja a Otec nie sme jedno. Tento svet rozdeľuje a nevedie k jednote. Boh je ten, ktorý spája, ktorý túži, aby svet žil v jednote s Kristom a aby žil v jednote a v harmonii s nebeským Otcom a plnil túto jeho vôľu. Tento svet hovorí, máš právo sa rozhodnúť tak, ako chceš ty. Máš právo na svoje rozhodnutie. Máš právo sa vzdialiť, máš právo odísť. Je to tvoje slobodné rozhodnutie. Máš na to právo. Vedie k opaku jednoty. Keď sa Ježiš v tej veľkňažskej modlitbe modlí za zjednotenie a za celý svet, on nás pozýva práve k tejto jednote, tak ako svojich učeníkov, tak aj každého jedného z nás. Ježiš nás učí osobnej zodpovednosti vo viere.
Dieťa potrebuje mať otca a mamu, potrebuje mať svojich rodičov. Rodičia vytvárajú a dávajú pocítiť dieťaťu, že sú s ním. Chcú byť spolu, vytvárajú jednotu a ukazujú cestu svojim deťom vo výchove, v nasledovaní a predovšetkým vo viere. Prítomnosť otca v rodine znamená rozmer odovzdávania viery. Tým najpodstatnejším momentom pre každého jedného z nás, pre nás kňazov, pre rodičov, pre starých rodičov je odovzdávanie viery. Tú vieru, ktorú sme my sami prijali od svojich rodičov a ktorú chceme prinášať druhým a byť takým svetlom, povzbudením pre ostatných. To je zodpovednosť za vieru, za dar viery, ktorý máme. Správny obraz otca v rodine veľakrát vytvára ten správny postoj a rozmer detí, ako vnímajú Boha, kým je pre nich Ježiš, kým je pre nich nebeský Otec. A môžeme práve tento rozmer toho učenia sa od Ježiša, čo všetko nás učí, potvrdiť možno takými dvomi podobenstvami, ktoré sú dôležité, že akým spôsobom vlastne máme odpovedať v tom učení sa modliť, že chceme sa modliť a chceme a túžime žiť život viery, podobenstvom o neodbytnom priateľovi. V 11. kapitole Lukášovho evanjelia je to priateľ, ktorý klope, je to muž alebo priateľ, ktorý svojmu známemu klope na dvere a prosí o 3 chleby. Požičaj mi 3 chleby, lebo chcem uhostiť pocestného. Je to rozmer modlitby za druhých ľudí, rozmer modlitby za druhého človeka. Rodičia sa modlia za svoje deti, za svojich blížnych, za rodinu, ale aj za bratov a sestry, za toho druhého človeka. Je to rozmer, že modlia sa o chlieb pre toho druhého. Je to vytrvalosť a ochota mu pomôcť nasýtiť modlitbou, ale tiež možno dobrým skutkom, podanou rukou, materiálnymi darmi. Je to skúška viery a skúška lásky. Klopte a otvoria vám. A práve túto neodbytnosť nám chce prepožičať Ježiš. Takto to robte, buďte neodbytní, klopte, proste, modlite sa a Boh vám to dá, Boh nám to všetkým dá, ak o to budeme prosiť. Stále a ústavične. Lebo je to práve Duch Svätý, ktorý nás k tomu pozýva, aby sme prosili a On nám vnúka tieto myšlienky. A druhým takým momentom a podobenstvom je podobenstvo o farizejovi a mýtnikovi v 18. kapitole Lukášovho evanjelia. Aký postoj máme zaujať práve každý jeden z nás vo svojom živote, vo svojej rodine, vo farnosti, v príbuzenstve, v práci. Je to postoj mýtnika, je to postoj, ktorý chce navodiť predovšetkým postoj vnútra a srdca. Je to postoj pokory pred Pánom, poníženosť ducha a poníženosť vnútra. Je to mýtnik, ktorý si uvedomuje svoju hriešnosť a preto ani nechce pozdvihnúť zrak, ale iba tak v duchu bije sa do prs s pohľadom smerom dole a prosí o odpustenie, aby mu Boh odpustil. Otvorenosť a pravdivosť k sebe, k druhým a k Bohu. Veď Boh nás pozná. On vie o každom jednom z nás. A my chceme odpovedať práve takýmto postojom tohto mýtnika: Bože, buď mi milostivý, zmiluj sa nado mnou a odpusť mi hriechy. Daj, aby som dokázala žiť život viery opäť znova s Tebou. A na záver
Keď sa budeme aj dnes vo svätej omši modliť modlitbu Otče náš, v slovenčine je to uvedenie do tej modlitby Otče náša na príkaz nášho Spasiteľa a podľa jeho božského učenia osmelujeme sa povedať. My sa osmelujeme povedať a vysloviť Otče náš, Otec môj a Otec všetkých. A Ježiš nám to dáva a pozýva nás, tak to robte, tak to robme. Otče náš, ktorý si hore aj na nebi, aj tu dole na zemi a ktorý prichádzaš do môjho srdca, chcem byť s tebou spojený. Máme sa osmelovať a máme byť takí pravdiví, máme byť plní dôvery a máme mať odvahu sa modliť stále túto modlitbu. Spolu sa modlíme k Otcovi, majme odvahu a smelosť. To pozvanie od Ježiša máme. Veď sme jeho synmi a jeho dcérami. Ježiš nás učí spočívať v prítomnosti Boha, nebeského Otca. A Ježiš nám hovorí, že on bude s nami až do skončenia sveta. Kým bude tento svet, kým sa aj my nepominieme, on stále nás bude sprevádzať a chce byť prítomný v životoch každého jedného z nás. Tak ťa, Pane Ježišu Kriste, chceme prosiť o svetlo pre náš rozum, pre naše srdce, pre náš život viery. Chceme ťa prosiť o Tvoje dary Ducha Svätého, aby si nás viedol v tomto živote, aby sme vždy verne a vytrvalo kráčali za Tebou. Príď a naplňaj nás svojím Duchom Svätým, aby sme vytrvali vo viere. Amen.